platí sa Lunar Client, to v dnešnom videu zistíme. Takže pokiaľ neviete, čo je to Lunar Client, tak je to v podstate taký program, ako keby, proste ktorým si viete vylepšiť Minecraft podľa toho, ako vy chcete. Máte tu veľa rôznych ďalších modov, ktoré sú väčšinou skôr na PvP alebo tak. Máte tu všelijaké funkcie, napríklad, že proste môžete napríklad spraviť toto, že si dám si F5, držím Alt a proste viem sa takto pozerať a už ste to veľakrát videli a podľa mňa veľakrát ste ani nevedeli, že jak sa to robí, takže vďaka Lunaru to takto je. Takže viete sa úplne takto otáčať, hej, a je to mega super. Každopádne toto video už natáčam po 3. krát a už ma to fakt štve, pretože sa mi nenahráva obrazovka. Takže som bol veľmi rád za like a odber, keďže sa tak strašne s 7-minútovým videom asi tak strašne štvem. No ale ďalšie video bude presne o tých shaderoch, ktoré si tu tiež môžete dať. No poďme sa pozrieť do toho menu, takže keď si tu dáte, že Lunar Options, no tak tu môžeme vidieť, že tu máme napríklad Replay mod, hej, takže proste tých 2 pokusov minulých som to skúšal a proste natáčate sa jednoducho a potom viete si to tak nastylovať, proste viete, čo je to replay mod, dúfam. Máte tu všelijaký zoom napríklad, ktorý neviem ani jak sa zapína, ale to je teraz jedno. Viete si tu dať crosshair, máte tu proste toto, čo tu mám, že je tu vidieť, že keď aké tlačítko stlačíte. Máte day counter, máte tu proste všelijaké veci. To je tiež ten free look, proste. Potom tu máte ping, ja mám minus 1 milisekundu, OK. Máme tu nejaké nadpisy, alebo tak, ako by som to povedal. No máte tu proste strašne veľa veci a neviem prečo tu mám hore, že Enter Dragon. To nechápem prečo. Každopádne je tu aj nová éra miniatúr, proste kde miniatúry sú oveľa lepšie, tak čo môžete aj na tomto videu vidieť, aká pekná je tá miniatúra. No toto bolo len také informačné video, samozrejme len som si chcel urobiť takú recenziu. Samozrejme to nie je platina spolupráca, však sa pozrite, koľko mám odberateľov. Ale proste stiahol som si to a príde mi, že je to dosť fajn a chcel som vám to ukázať. Keďže veľa ľudí si ten Lunar stiahol vlastne len kvôli tomu replay modu. No a poznám veľa ľudí, ktorým to nefunguje, napríklad aj Artvik. Jemu to tiež nefunguje, takže môžeš napísať do komentára, či ti to pomohlo a možno si to aj stiahneš. Je to akože fakt super a je to oživiť videa, hej. Takže ako je to fakt super, no a toto je bolo z tohto videa všetko. Dúfam, že sa vám video páčilo a čus.